Dneska sa spolu pozrieme na nejaké TikTok make-up hacky. Ja nie som úplne TikToková a hacková, ale make-upová som. Nejaké tie make-upové hacky ma naozaj zaujali. Takže som si povedala, že by som ich mohla vyskúšať a tak toto zhrnúť v jednom videu. Poďme rovno do toho. Ja sa veľmi teším na tento prvý hack. Mal by mi zaručiť dokonalú pleťovku, zmatnenú, dlhotrvajúcu a neviem čo všetko ešte. A viete, že ja takúto pleťovku môžem, že to je typ pleťovky, ktorú vyhľadávam vyslovene. Takže som naozaj veľmi zvedavá, že či toto bude fungovať, pretože ten postup je naozaj trošku zvláštny a nezvyčajný. Začínam hydratačným primerom, ktorý si mám teda v hojnej vrstve naniesť na pleť, aby moja pleť bola zhydratovaná. Tento hack by mal teda docieliť aj to, že sa nám make-up nebude zlievať. Úprimne vám poviem, že keď uvidíte, čo všetko si na tú pleť idem dať, tak tomuto neverím. Poďme na to. Mám nanesený hydratačný primer a teraz si ho mám zapudrovať. Priniesla som si sem tento sypký puder od značky Flormar. Mám si vlastne poriadne, nie v hrubej vrstve, v takej jemnejšej, ale pozatláčať proste ten puder do pleti. No a tento krok by mal práve pomôcť aj s tým, aby boli vyhladené pory. Ja vám poviem, že ja sa tohto naozaj bojím, pretože ja si neviem predstaviť, že si na toto budem dávať make-up. Mňa by naozaj veľmi zaujímalo, že ako na toto niekto prišiel. Akože či to len tak akože vyskúšal, že dám si najprv púder. Na tej slečne, na tom TikToku, to vyzeralo dobre, ten make-up, ale ja tomu neverím. Podľa mňa budem vyzerať zošuverene, hnusne. Neviem, že či aj potom si mám zapudrovať ten make-up. To ja tak bežne samozrejme robím, pudrujem si make-up, ale teda neviem, či aj s touto technikou sa to tak má. Bázu mám zapudrovanú a ďalší krok je fixačný sprej. Neviem, čo robím, prestreknem sa. Zatiaľ si iba fixujem ksicht v podstate. Ešte som si na ňo nič poriadne nedala, iba fixujem. Púder, fixačný sprej už mám. Beriem si tento make-up od Eveline. V tom videu si tá žena nanášala vlastne ten make-up štecom, ale ja to tak nerobím ani bežne, takže normálne si nanesiem aj teraz húbkou. Ja by som logicky povedala, keďže tam už je ten púder a púder proste trošku zvýrazní tú textúru tej pleti, že to tak bude vypadať. Akože zatiaľ ani nie. Čerstvo po nanesení to vyzerá dobre. Sa čudujem. Nevidím na tej pleti nič, čo by mi vadilo, nič zlé. Som zvedavá, že ako sa to bude správať potom po čase. Idem si teraz ja naniesť kontúry a korektor mimo kamery, ale vrátim sa na kontúrovanie nosa. Na kontúrovanie nosa tu mám rovno dva hacky. Jeden a teda prvý z tých hackov, ktorý budeme skúšať, bol ten, že si vlastne vykontúrujete nos pomocou pinzety, takže si naniesieme na tieto hrany vlastne kontúrovací produkt a nejakým takýmto spôsobom. No, uvidíme. Toto sú inak akože strašné sprostosti. Dajte mi vedieť dole do komentára, že či nejaký z takýchto hackov využívate v bežnom živote a teda, že či vám to tak ide lepšie, alebo či je to naozaj nejaký hack, ktorý nie je takýto hlupý, že takto si idem kontúrovať nos. Poďme na to. Akože chápem. Čo musím povedať je, že tie línie sú naozaj perfektne rovné. Idem si to rozmazať a potrebovala by som na to nejaký menší štetec asi. A rozmazávam si to takto smerom dole. Ja si bežne nekontúrujem nos. Jediné, čo spravím je, že si zoberiem tento štetec, ktorým si teda robím klasické kontúry a prejdem si takto po hranách nosa. Toto samozrejme ešte nie je hotové, ale keďže idem ešte skúšať druhý hack na kontúrovanie nosa, tak to zatiaľ nechám takto. No a ten druhý hack je, že si vlastne takto zodvienem nos a sem si takto spravím čiarku aj sem dole. A malo by mi to teda vytvoriť perfektný tento nožtek, taký gulatučký, hej. Ja mám podľa mňa gulatučky aj bez toho, ale chcela som túto srandu vyskúšať. Ale teraz podľa mňa, čo musím urobiť, je naniesť si trošku korektoru aj sem a aj sem do stredu. A si to zapracujem takto prstom. Aj trošku sem do stredu. No buď som si to urobila nejako zle, ale mám pocit, že mám ten nos nejaký krivý. Možno je to už aj tým, že sa na neho tak dlho pozerám, takže idem od tohto preč. Myslím si, že ak sa vám páči taký ten typ kontúrovania, že vlastne vám to zvýrazní túto prednú časť, tak
je to fajn, ale teda mne sa to určite nehodí, pretože hovorím, že ja to mám veľké bez toho. Takže sa presúvame na ďalší hack. No a keďže ešte nie som zapudrovaná, chcem si naniesť krémovú lícenku, ktorú si teraz spolu vyrobíme. Možno si pamätáte tento korektor, ktorý ste u mňa videli vo videu, kde som sa líčila s produktami, ktoré neznášam. Takže je tu u mňa znova. Ešte nepoletel, ale je tu schválne, pretože si z neho teda skúsim vyrobiť vlastnú lícenku, vlastný odtieň lícenky. Priniesla som si sem nejaké paletky, v ktorých sa nachádzajú nejaké farebné tiene a ja by som si teda chcela vyrobiť takú naozaj peknú cukríkovú ružovú lícenku, pretože takú nemám. Použijem na to teda tento korektor, ktorý mi nevyhovuje a nepoužívam ho inokedy bežne. Ja som teda rozmýšľala, že tam capím tento ružový z tejto paletky od Makeup Revolution a doniesla som si sem ešte aj túto paletku, takisto od Makeup Revolution by Petra. Tento ružový tieň tento ružový tieň je vlastne úplne v takom odtieni, ako by som si tú lícenku predstavovala, možno iba trošku svetlejšiu, takže idem do toho džabnúť, pokaziť to a nejak to napratať do toho korektoru. Myslím si, že tam dám obidva tie tiene, ja to nejak nakombinujem a dám tam oba. Naškrapkala som si ten tieň túto na vreckovku, pokúsim sa nejak z tohoto len tak nabrať na toto a dať teda dovnútra, do toho korektoru. Ja dúfam, že to bude fungovať, uvidíme, koľkokrát toto budem musieť zopakovať. Musela som ten korektor otvoriť, alebo teda dať preč túto gumičku, čo to tu hore vlastne tesní. Pretože naozaj neviem, dokedy by som to takto musela teda robiť tým štýlom, že som to tam tak postupne dávala. A teraz som si teda dala do vreckovky ten tieň a skúsim to tam nasypať. Ale už to vyzerá teda oveľa viac sľubne. Trvá to strašne dlho, je to blbosť, nerobte to, ale ja už to dokončím, keď už som začala. Ešte si tam idem pridať tú ružovú. No, ale myslím si, že toto už vyzerá celkom pekne, takže to je pekné. No som zvedavá, že ako to bude vyzerať ešte, keď si to zapracujem teda. Skoro ako moje nechty. Idem si to zapracovať teda takto húbkou. Vôbec to nevyzerá zle. A náhodou som si namiešala celkom pekný odtieň, úplne letný. Akože ak máte chuť, čas, nervy a nejaký korektor, ktorý vám nevyhovuje, tak si z neho môžete vyrobiť takúto parádnu lícenku. Fakt je to pekné. Trvá to strašne dlho, je to vôbec, nerobte to. Vyzerá to teraz ako rúž. Myslím si, že aj na pery by to bolo pekné. Ja už mám pleťovku hotovú. Idem si ju asi zapudrovať, vlastne ani neviem. Trošku sa mi zlial ten make-up pod očami, ale to je u mňa taká klasika, by som povedala. Do tých najhlbších vrások sa mi vždycky zleje. Ja vlastne vyzerám, že už mám púder. Vlastne aj mám. Ja si skúsim dať ešte make-up aj na to, proste však od toho tu dneska som. Takže trošku sa zapudrujem. Ja som si mimo kamery spravila obočie, pretože som nemala žiadny hack, ktorý by sa týkal obočia. No a ešte predtým, ako sa presunieme na ďalší make-upový hack, tu mám pre vás 2-3 hacky, ktoré sa týkajú parfémov. Ja parfémy úplne milujem, zbožňujem voňať a samozrejme zbožňujem voňať nádherne. No ja by som vám dneska chcela ukázať tieto parfémiky od Parížske parfémy. Ak náhodou Parížske nepoznáte, tak sú to teda parfémiky, ktoré sú inšpirované známymi svetovými vôňami, ale stoja naozaj zlomok ich ceny. Napríklad tento 100 ml parfém stojí u nich na stránkach okolo 17 €, ale ja mám na Parížske pre vás aj zľavový kód, ktorý je teda Verony a s týmto mojím kódom vás takýto 100 ml parfém vyjde niečo cez 13 €, čo je absolútne neuveriteľné. Toto konkrétne je vôňa, ktorá je inšpirovaná parfémom od Ariany Grande Sweet Like Candy. A toto je parfém, ktorý ma úplne preniesol do mojich tínežerských čias, pretože ja keď som mala takých 14-15 rokov, tak sa priznávam, že som úplne milovala Justina Biebera. A teda ja si myslím, že tieto parfémy od týchto celebrít sú trošku tak na jedno kopyto. Ale voňajú perfektne, úplne krásna, sladučká vôňa. No a v tom čase som ja používala tieto parfémy práve od Justina Biebera a myslím si, že táto Sweet Like Candy sa dosť podobá parfému, ktorý už neviem, jak sa volal. Proste vonia to úžasne, cukríkovo, sladko, perfektná kombinácia ovocno-kvetinovej vône a ja tento parfém zbožňujem, milujem. A presúvame sa na prvý hack a teda prvý hack je ten, že ak chcete, aby vám vôňa dlhšie vydržala, tak si nastriekajte parfém určite aj do vlasov, pretože na vlasoch ho cítiť úplne, že najdlhšie. Aspoň teda ja môžem hovoriť aj so svojím
aspoň teda čo môžem ja povedať aj zo svojej vlastnej skúsenosti, tak vždy na tých vlasoch cítim ten parfém najdlhšie. Ďalší ani nie hack, ale skôr tip je určite neskladovať parfémiky na priamom svetle, na priamom slnku, pretože by vám mohli stmavnúť, naozaj sa pokaziť, vôňa by sa mohla zmeniť, takže určite na nejakom chladnom a tmavom mieste. No a posledný hack, čo sa týka parfémov, sú pre mňa tieto malinké srandičky, do ktorých si teda viete nadávkovať svoj obľúbený parfém a viete si to hodiť všade. To je proste úplne že perfektná vec a hlavne samozrejme, keď máte takýto veľký flakónik, tak ho nechcete so sebou všade ťahať, ale viete si to nadávkovať takto do týchto malinkých flakoničkov, alebo ako by som to nazvala. A máte to so sebou všade a je to úplne hopa. Toto som ešte nepoužila, pred týmto videom som si tam nadávkovala túto Arianu Grande. Milujem to. To by bolo teda v skratke o parfémoch. Určite, ak sa pôjdete pozrieť na parížske, nezabudnite využiť ten zľavový kód, ktorý je teda Verony a stiahne vám ešte 20% z celej objednávky, čo akože 20 parfémov. Keď som hľadala hacky do tohto videa, tak najviac, čo ma teda zaujímalo a chcela som nájsť nejaký dobrý hack, čo sa týka očných tieňov, pretože tých bolo celkom málo. Neviem, čo sa na tých tieňoch dá moc vymyslieť, ale teda nejaký som našla a idem ho vyskúšať, pretože ma zaujal. Vyzeralo to naozaj veľmi jednoducho, takže si spravíte tiene hocikedy, hociako. A budeme k tomu potrebovať samozrejme nejakú paletku očných tieňov a lepiacu pásku. Zobrala som si lepiacu pásku, nalepím si najprv takto na ruku, nech nie je úplne veľmi lepkavá. A idem si ju teda teraz nalepiť takto. Bože, toto som robila naposledy asi pred 10 rokmi. Tak som sa učila líčiť, aby som mala vlastne túto líniu úplne takú rovnú. Nalepiť si to rovnako na obidve oči, to je akože umenie. Potom vám jedno ide tak, druhé tak. Dobre, mám to nalepené. Zoberiem si asi túto paletku. Budem potrebovať 3 tieniky na 3 prsty. A ja by som si možno dala aj viacej tých tieňov ako 3. Mám to nanesené na tých prstoch a idem začať tým najtmavším. Normálne sa idem takto nalíčiť prstami. Teraz si vezmem tú svetlejšiu hnedú. Tu si dám takto nad to. Ja sa keď toto bude vyzerať dobre, akože fakt. Vezmem si teraz tento tmavší z tých tablietavých. A tento svetlejší si dám sa viac dopredu. Sa nezmestím úplne tam dopredu s tým nechtom. Môžete tie prsty medzi sebou kľudne aj striedať, vlastne ako štece. To vôbec nevyzerá zle. Idem na to druhé oko, takže nanesiem si opäť na moje 4 štece. Idem teda s tou svetlou, tmavou, bronzovou a to šampáň. Takže ťažko sa mi celkom tuto vykrúca nejako. By som nepovedala, že takto sa dá nalíčiť očné tiene bez štecov, iba s prstami. To je neuveriteľné. Teraz okamih pravdy. To čím si sa líčila, Verony? Prstami? Toto vyskúšajte. Toto naozaj vyskúšajte. Ja si ešte v rýchlosti nanesiem tiene aj na spodné viečko, pretože ja to proste potrebujem. Som milo prekvapená. Paráda. Ja si idem v rýchlosti naniesť špirálu a čaká nás potom posledný hack, ktorý sa bude teda týkať pier. Na tento posledný hack, ktorý sa týka teda pier, budem potrebovať ceruzku na obočie, lícenku a lesk na pery. Vraj sa dokonalé kombo na pery pre každú z nás skladá z kontúrky a ceruzky na obočie, nejaké lícenky, ktorú bežne používame a teda lesku na pery. Idem si obkresliť pery ceruzkou na obočie. Mimochodom, toto je ceruzka na obočie od značky Eveline. A túto mikroceruzku ja úplne zbožňujem, je naozaj perfektná, veľmi dobre sa s ňou kreslí, neubúda z nej tak rýchlo, že neviete ani kedy sama minie. Na jednej strane sa trošku bojím, pretože ja mám tú ceruzku dosť tmavú, ale zase na druhej sa mi aj páčia také tmavo orámované pery. To je strašné. Neviem, prečo som si myslela, že toto možno bude vyzerať dobre. Idem si naniesť tú lícenku. Vezmem si takúto jemnúčko ružovú lícenku od značky Eveline. Nie. Pomoc. Priesvitný lesk na pery. Tento od Berry M. Štiplavý. Možno ak máte svetlejšie obočie, tak by to bolo fajn, ale takouto tmavou ceruzkou na obočie.
Ak by som mala dnešné hacky teda zoradiť od najlepšieho po najhorší, tak na prvé miesto by som určite dala tie očné tiene. To je úplne perfektný hack a naozaj, ak nemáte po ruke štetce a potrebujete sa rýchlo nalíčiť, tak to, že sa dá dať prstami na oči taký ten trvlietavý tieň, to je jasné, to aj ja bežne robím, ale nikdy by som nepovedala, že sa dá takto si vytieňovať v podstate tie očné tiene prstami, aj tie matné. Vyzerá to naozaj super, veľmi sa mi to páči. Na druhé miesto by som dala tú po domácky vyrobenú lícenku, pretože naozaj vyzerá veľmi pekne. Na tretie miesto by som asi šupla to kontúrovanie nosa. Na štvrté miesto by som dala tú pleťovku. Ona síce naozaj vyzerá v podstate dokonalo, vyzerá pekne, aj takto z diaľky v zrkadle, ale keď sa už na seba pozriem trošku bližšie, tak vidím hlavne túto okolo nosa, že je to také moc také kejky, také púdrové. No a na posledné miesto určite tie pery, prosím vás, čo toto je? Čo to je? To je pekné. Takto oramované pery, že tmavšou kontúrkou by mi vôbec nevadili, no ale určite nie takouto studenou a takou naozaj, že hnedou, takou sivastou, to nie je pekné. No ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, určite mi dajte dolu do komentára vedieť, či by ste chceli vidieť aj ďalšie video z takejto série, že skúšam TikTok hacky. Ja vám teda ďakujem, že ste si dnešné video pozreli a budem sa na vás tešiť na budúce pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte pekne, ahojte. Túto mikroceruzku ja úplne... A túto mikroceruzku... tieto malinké... čo to je?